Článok. Vibračné hranice matrice. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. V nadväznosti na moje predchádzajúce posolstvo vám dnes chcem podrobnejšie priblížiť štruktúru matrice trojrozmerného sveta. Začneme tým, ako sú navzájom prepojené jej energetická, mentálna a emocionálna zložka. V skutočnosti sa mentálna a emocionálna zložka prelínajú s celkovým energetickým pozadím matrice, ktorej vibrácie za žiadnych okolností neprekračujú hranice tretieho rozmeru. Ako už bolo spomenuté, základ tohto pozadia tvoria energie strachu a podriadenia, z ktorých vychádzajú všetky ostatné myšlienkové formy a emócie. Táto matrica je veľmi pohyblivá, pretože všetky jej zložky sa neustále menia. V závislosti od situácie na Zemi alebo v jednotlivých krajinách môžu niektoré myšlienkové formy a emócie prevažovať nad ostatnými, meniť si pozície, zosilňovať alebo oslabovať. Avšak v každom prípade nikdy neprekračujú stanovené hranice, neustále zostávajú v medziach samotnej matrice a jej nízkych vibrácií. Všetko, čo presahuje tieto hranice, už predstavuje energie, myšlienky a emócie vyššej úrovne. Presne toto sa deje, keď vedomie človeka prekračuje hranice trojrozmernej matrice. A v poslednej dobe sa to stáva ľuďom stále častejšie, pretože kostra matrice sa narušila a začal proces jej rozkladu. Samozrejme, drakoreptiliáni a ich predstavitelia vo vláde sa pokúšajú plátať diery, generujúc energie strachu vo všetkých jeho podobách a snažiať sa potláčať slobodnú vôľu ľudí všetkými možnými spôsobmi vrátane násilia. Ale je pre nich čoraz ťažšie držať vedomie ľudí v zajatí nimi vytvorenej matrice. Pretože nové vibrácie Zeme s ňou už nerezonujú. Rovnako ako vedomie prebudzajúcej sa časti ľudstva. Celé to možno prirovnať k tomu, ako sa ryba chytená do siete vytrháva von cez deravé siete, ktoré už nie je možné opraviť, sú natoľko opotrebované. Presne toto sa deje v súčasnosti na Zemi. Lovci ľudských duší teraz prehrávajú na všetkých frontoch a tento proces bude ďalej narastať. Článok. Vymaniť sa z väzenia. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. Teraz, keď viete, čo predstavuje matrica trojrozmerného sveta a ako ovplyvňuje vedomie ľudí, prejdeme k diskusii o tom, čo je potrebné urobiť, aby ste sa vymanili z jej väzenia. Keďže hlavným predpokladom jej existencie sú vibrácie tretieho rozmeru, ponúka sa jediné správne riešenie. Zvýšiť svoje vibrácie na úroveň, na ktorej už táto matrica nebude schopná ovplyvniť vaše myšlienky a emócie. Inými slovami, vaše energetické pole sa musí stať pre ňu neprístupným. Takým, v ktorom programy, myšlienkové formy a emócie zakotvené v matrici nebudú môcť existovať kvôli príliš veľkému rozdielu vo vibráciách. Práve o to by sa mal snažiť každý prebudený človek. Posunúť svoje vedomie na vyššiu úroveň bytia a ideálne dosiahnuť úplné a konečné oslobodenie od dualistického vnímania reality. Ako ste si mohli všimnúť, moji drahí, nie je to vôbec jednoduché, pretože vo vašom podvedomí sú už doslova natlačené programy trojrozmernej matrice, v ktorej ste sa nachádzali po celé stáročia. A teraz, v takom krátkom čase, musíte preprogramovať svoje vedomie na nový spôsob, aby zodpovedalo vysokofrekvenčným energiám 5. rozmeru, ktoré teraz prichádzajú na Zem. Práve tieto energie sa stali vašou záchranou a hlavným pomocníkom na tejto ceste. Nielenže ovplyvňujú vaše vedomie, ale zároveň prispievajú k rozpadu samotnej matrice, ktorá sa čoraz viac rozpadá pod náporom energií takých vysokých vibrácií. Čím ďalej sa Zem posúva do priestoru 5. rozmeru, tým viac sa urýchľuje proces rozpadu matrice. A v súčasnosti, na poslednej etape prechodu, keď energie 5. rozmeru dosiahli éterickú vrstvu Zeme, ktorej je ukotvená matrica trojrozmerného sveta. Táto matrica prežíva svoje posledné dni. Rovnako ako rýchlo preniká do vášho fyzického tela všetko, čo sa najskôr formuje v éterickom tele, tak rýchlo prenikajú energie 5. rozmeru z éterického tela Zeme do vedomia ľudí pripravených tieto energie prijať. Ak predtým musel človek na svoju duchovnú evolúciu vynaložiť obrovské úsilie, teraz sa to deje oveľa ľahšie a rýchlejšie. Pravdepodobne ste si všimli, koľko dostupných pracovných praktík sa vám ponúka na tejto stránke, takých, ktoré môžete vykonávať na cestách bez veľkej námahy a dlhých meditácií.
To všetko sa stalo možným vďaka zmene energetického pozadia samotnej Zeme, ktorá prišla na pomoc svojim milovaným deťom, aby im pomohla spoločne s ňou uskutočniť prechod do 5. rozmeru. Článok. Miera závislosti od matrice. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. V nadväznosti na moje predchádzajúce posolstvo sa dnes porozprávame o tom, aké kroky by ste mali podniknúť, aby ste sa nadobro oslobodili spod vplyvu trojrozmernej matrice. Na začiatok je potrebné uvedomiť si, že matrica sama o sebe nepredstavuje hrozbu pre tých, ktorí vedia o jej existencii a princípoch jej pôsobenia na človeka. Už len toto poznanie vám umožní zbaviť sa strachu z matrice a z tých, ktorí ju vytvorili. Rovnako vám toto poznanie dáva možnosť vytvoriť si vlastný plán úplného odpojenia od matrice. Začať môžete tým, že si určíte mieru svojej závislosti od nej. Na to skúste pochopiť, ktorý z jej programov na vás pôsobí najviac. Ako som už spomínal v mojom nedávnom posolstve, základom matrice sú strach a podriadenie. Tieto dve hlavné programy vytvárajú všetky ostatné, ktoré sú rozmiestnené v celej jej štruktúre ako návnady pre ľudí, ktorí už prehltli tú hlavnú nástrahu. Aký druh strachu vo vašom vedomí prevláda? Najčastejšie sa človek nedokáže zbaviť strachu o svojich blízkych, a najmä o svoje deti. A čo v skutočnosti z tohto strachu vyplýva? Aké negatívne energie tento strach vytvára? Predovšetkým je to pocit vlastníctva a kontroly, ktoré v sebe nesú veľmi nízke vibrácie. A v podstate sú to práve tie isté programy strachu a podriadenia, ktorými sa riadia drakoreptiliáni vo vzťahu k človeku. Na prvý pohľad to však vyzerá tak neškodné a humánne, pretože takéto emócie si človek vysvetľuje ako lásku k svojim blízkym. Avšak pri hlbšom pohľade zistíme, že ich základom je nedôvera voči silám svetla, ktoré ochraňujú vašich blízkych, a taktiež neúcta k osudu týchto ľudí. Už sme si mnohokrát povedali, že každá duša prichádza na Zem s určitými úlohami a niekedy si pred svojim vtelením vyberie tak ťažkú skúsenosť života v trojrozmernom svete, že pre bežného človeka sa môže javiť ako strašná a tragická. No po sérii nemysliteľných skúšok a utrpení sa duša takéhoto človeka vráti domov šťastná, s pocitom splnenia svojho poslania. A len tí, čo zostali na zemi, jej blízky, jej nedoprajú pokoja, pretože ona, vidiac ich utrpenie, už nemôže nejako pomôcť. Žiaľ, človeku trojrozmerného sveta je veľmi ťažké uvedomiť si, že smrť a taká neexistuje. Príliš dlho vám bolo vtlkané do hlavy opak. Navyše, práve utrpenie, smrť a smútok boli a stále sú hlavnými dodávateľmi tej najžiadanejšej energie pre drakoreptiliánov, ktorá im dodáva silu a predlžuje život. Ale hneď ako si hlboko uvedomíte, že každý človek, nech už je vo vašom živote akokoľvek dôležitý, má právo na slobodnú voľbu a na svoj vlastný osud, nech by sa vám zdal akokoľvek nesprávny. Budete môcť povedať, že ste sa zbavili tých najhlavnejších programov trojrozmerného sveta a môžete ďalej kráčať ľahkým krokom po ceste, ktorú si zvolila vaša vlastná duša. Tu dnes skončíme. Nesmierne vás milujúci Otec absolútny k vám hovoril. Posolstvo prijala Marta.